dneska budeme hrať za Piper. Tu ju mám úplne hore, lebo hrám na most trochu. A poďme na to, uvidíme, že či bude zábava, ale ja si myslím, že určite bude a bol by som rád, když budete dávať lajky, odbery a proste celkovo všetko. OK, máme prvý kill. To je veľmi dobrý začiatok. Jo a dneska budeme pušovať, aspoň sa snažiť, neviem, na takých, dajme tomu, že 300, nepočkaj, nie 300-400, lebo to kamo, za win mám 150 trofí. Takže to nie, ale dáme taký, že 500-600 trofí. Skúsime a keď nám to nevyjde, tak môžeme v iných videách to dávať. To dať, nedávať, ale dať. Bo kamo, už keď to raz dáš, tak už to druhýkrát nedáš. OK a opa, no tak baz. To som ani nemal rozprávať, kamo. No tak asi vážne dáme tých chýbel 300 trofí, kamo. To bude ešte dlho trvať, no. OK, ja pozerám, aké tu sú modiky. Alebo môžeme skúsiť rankedy, či tam nebude. OK, no tak tu presne Piper aj by som si dal. Piperka tu bola. OK, dáme si Piper. OK, typek si môže dať hoci koho. Kamo, prečo ten typek nemá nič? Akože star powerku a neviem, jak sa to volá, modré. Gear, áno, gear a gadgetu, kamo. Prečo proste nemá? Kamo, prečo mi tam napísal run 1? Cože, nie som na onom mythic. Dobre. Možno to tak asi bude aj dobré, typek by dal kill, ale s mojimi teammatemi, no, aj so mnou, aj s kým som ešte tým. Tak no, s Kenjim. OK, Dynamite ten dostal. Áno, tej Piperinky moje tu dostávajú. Z bombardíro, krokodíro. Ináč by som chcel sa vás jednu vec pýtať, že proste, či obdivujete bombardíro, krokodíro a to proste tralelo a tak ďalej. Na to barzdák neláka, ale kamo, keď už to je všade, akože úplne všade, tak už s tým proste nič nezrobím. Mne sa nedá vypíčať. OK, ale je to 7-7 remíza. To ešte asi na dlho budeme. OK, Kenji tam ho rozbil. Ono tu je dade. OK, on je tu dole. OK, dobre. Ja som zomrel. Kamo, a čo robí ten až? No proste veľa šák. Dobre. Typek je asi postihnutý, lebo nič nerobí a asi vážne. Kamo, keď to kvôli nemu prehráme, lebo on teraz. OK, dobre, no tak toto bolo tesné. Dneska chcem som chcel pušať Piper, ale tak v ďalšom videjku vám ukážem, jak pušujem ranky. Tak som sa rozhodol, takže čaute.